V múzeu v Hornom Moštenci bolo počas posledného fašiangového víkendu veselo. Koniec fašiangového obdobia oslavovali v mestskej časti Považskej Bystrice tradične, v maskách, pri dobrej muzike a s voňavými špecialitami. Kto príde v maske, dostanú misku huspeniny zadarmo. Pre ostatných sme pripravili typické fašiangové jedlá, ako je huspenina, šišky, praženica. No samozrejme nebude chýbať aj vínko, bylinkový čaj. Možno, že sa nájde aj dačo tvrdé. A veru sa aj našlo, pretože aj keď v Piecke praskal oheň, vonku bola zima a fašiangový sprievod oblečený v maskách od výmyslu sveta sa musel po prechádzke zohriať. Fantázii sa pri výbere masiek medze nekládli a stretnúť ste mohli čerta, víla, poľovníku a iné nadprirodzené bytosti. Aká ste maska a prečo ste si vybrali takúto masku? Tak ja som maska ako v podstate sám o sebe, ale ako vidíte, masku, ktorú mám, vám nemôžem prezradiť z dôvodu takého, že keby ste vedeli, čo som, tak by ste mohli po mne vykrikovať a týmto spôsobom môžete len dúfať a rozmýšľať nad tým, že kto som, čo som. Pod maskou sa skrýval poslanec mestského zastupiteľstva. Ja si myslím, že ako to tu rozbehol Ivan Letko so svojím bývalým vedením, tak to bola dobrá vec, čo sa týka týchto tradícií, že sa v tom pokračujem. A ja som milo rád prekvapený, že takto ľudia, pomerne sú tu starší, nájdeme tu aj mladších, ale je tu viac starších ľudí, že nezabúdajú na tieto tradície a najmä na tie jedlá, ako ja si nedám odúsť trošku toto, nemám problém, tak už som si dal aj huspeničku, nejaký koláčik. Síce sa bojím, že mi to pokazí postavu, ale bohužiaľ nechcem uraziť. Na tradičné fašiangové posedenie sa boli pozrieť aj predstavitelia mesta Považská Bystrica. Mesto sa snaží o udržanie kultúrnych tradícií, ale všetci sme veľmi radi, že nielen na meste, ale aj na našich prímestských častiach je množstvo zapálených ľudí, ktorí dokážu zorganizovať krásne kultúrne akcie, ako máme aj dneska v Hornom Moštenci fašiangovú zábavu. Ale nie je to len tu v Hornom Moštenci, ale prakticky v každej našej mestskej časti sú ľudia, ktorí tieto akcie organizujú a patrí im veľká vďaka. Je to také ich tradičné, majú múzeum, sú veľmi naň hrdí, títo obyvatelia Horného Moštenca. A myslím, že v takej pokornejšej atmosfére, tak mali už aj určite taký menší sprievod po dedine, tak je to veľmi rodinné a že vidno z tých ľudí, že sú to ľudia, ktorí túto tradíciu dlhoročne udržiavajú, títo konkrétni ľudia. Tá radosť a veselosť, no ani sami nechcú odtiaľto odísť. V príjemnom prostredí múzea za zvuku heligonky a harmoniky sa obyvatelia Horného Moštenca rozlúčili s obdobím radosti a veselosti. Pred 40-dňovým pôstom sa veselili nielen v Hornom, ale aj deti v Dolnom Moštenci na tradičnom karnevale. Zuzana Burdejová, televízia Považie.